Najväčšie detské zábavné centrum Lilyland v Rimavskej Sobote pravidelne pripravuje pre všetky deti zábavné tematické podujatia. V uplynulý víkend sa konal Deň detí, ale bežne tu môžete stretnúť maskotov, Transformera či Supermana. V Lilylande môžu deti zažiť kopec zábavy, nezabudnuteľné chvíle a do sytosti sa vyšantiť. V herni majú k dispozícii trampolíny, šlapacie autíčka, šmykľavky, guličkové bazény, množstvo hračiek a herných zábavných strojov. Rodičia si môžu oddychnúť pri kávičke, palacinkách či výbornej pizzi. S kamerou sme navštívili Lilyland a stretli sme tam Supermana. Je to super program. Ako to tu rozšírili, aj tieto stoličky a aj ponuku jedál, určite to zvýšilo záujem ľudí. Páči sa nám to veľmi, sme veľmi radi, že nás navštívil Superman, robí príjemnú zábavu deťom, ako to pozerám. Chodívate sem často? Chodíme sem pravidelne, áno. Chodievam sem málo kedy. Pretože nebývame tu na Slovensku. Tak. A dneska sa vám tu páči? Áno, super, fajnová nálada, super. Ako sa voláš? Kristínka. A koľko máš ročkov? 6. O chvíľu budem mať 7. Kedy? V lete. A s kým si dneska prišla? S mojou sestrou. A zabávate sa? Áno. A čo vás najviac potešilo dneska? Bublinky. Ako sa voláš? Alex sa volám. Koľko máš rokov? 5 mám rokov. A dneska si prišiel, prečo? Chcel som ísť. A na čo si sa dneska tešil? Na bublinky. Aj na Supermana? Aj na Supermana. Ako sa vám dneska páči? Dobre. Veľmi dobre. A čo sa ti najviac páči? Lilyland. Máme tu dneska takú výbornú akciu a je to taká moderovaná minidisko s profesionálnou z Banskej Bystrice. Takéto podujatia sú v Lilylande pravidelné, snažíme sa ich robiť každý mesiac, nech je detičkám dobré a veselo. Okrem toho Lilyland ponúka aj rôzne narodinné oslavy, ktoré sa vám zdajú robiť, ale nie len to, aj rôzne vlastne také ako keby choreografie, čo sa týka tých maskotov profesionálnych celého Slovenska. Takže detičky v Lilylande naozaj kopec zábavy. Pre televíziu Rimava Katarína Smačná a Eva Naďová.